Zdravím všetkých, Jozef, power-sport.sk. Vítajte pri novom tréningovom vlogu. Začínam druhý tréningový blok. Štvrtok, piatok, sobota. Dúfam, že sa mi podarilo trénovať všetky tréningy. Dnešne musím skombinovať s včerajšími nohami, ktoré som nemal. Bol som miesto toho behať, ako si videl, dúfam, v predošlom tréningovom vlogu. Čiže dneska idem spodok, relatívne ťažký. A potom pôjdem ľahké tlaky. Nebudem dlhšie kecať. Není o čom. Poďme makať. Cvik číslo 1, drep, safety squat bar na box, relatívne ťažká váha pre mňa, pre niekoho možno rozcvičovacia váha, pre mňa to už bolo naozaj vyššie RPE. Išiel som 3 série po 2 opakovania, nehovorím, že to bolo na doraz, nebolo to však ľahké, ale odbúchal som to, pridal som tam nejaké kila načinku od minulého tréningu, 2,5 kila, aby som bol konkrétny, čiže môžeme povedať a uznať to za aspoň omrvinku progresu. Každá omrvinka progresu sa počíta, samozrejme. Cvik číslo 2 boli mŕtve ťahy so špalkou. Je to veľmi môj obľúbený cvik, je to ľahšie ako to dvíhať do zeme, samozrejme. Idem to takým semi sumo štýlom, ako si mohol všimnúť na mojich videách. Dneska som to išiel, tak trošku som sa snažil ísť do váh, áno, 240 kg, čo je teda už skoro 2,5 násobok mojej váhy so špalkou. Čo nie je také zlé, išiel som jedno opakovanie, vidíš na videu, testoval som heart rate monitor, teda monitor srdcového tepu, aby som si to nejak mohol zaznamenávať a videl som, ako reaguje moje telo počas cvičenia. Vrch tlakový. Začal som klasicky incline benchom, išiel som 3x3 série, musel som ubrať jednu sériu a ubral som aj opakovania, ale pridal som 10 kg na činku, čiže dá sa povedať, že je tam malý krôčik späť, pol krôčik dopredu. Uvidíme, ako to pôjde, skúsim ísť s touto vyššou váhou na budúce viac sérií, možno pridám opakovanie, uvidíme, ako to pôjde. Následne som trošku pomenil cviky, pôvodne som chcel ísť rovný bench press so silver katapultom, ale časovo sa to nedalo, tak som zvolil, že pôjdem stále incline bench, znižím váhu, rozšírim úchop a pôjdem nejakých viacej opakovaní. Nasledovať mal guillotine press, teraz môj veľmi obľúbený cvik, ešte na takéto extra dopumpovanie svalov na konci toho tlakového tréningu, ale dneska som to úplne vynechal, nechám si zase niečo na budúce, keď nebudem musieť klbiť dva tréningy do jedného. Ďalší cvik, military press, tentokrát sa mi podarilo zvýšiť váhu o 10 kg, a zachovať opakovania ako minulý týždeň, čiže to je slušný kus progresu pre mňa. Nebolo to ľahké, posledné série už boli naozaj na doraz, ale nejak som to odbúchal. Skull Crushers, klasika. Teraz veľmi môj obľúbený cvik na zakončenie tréningu, trošku ešte napumpovať tie tricepsy. Takže takto som to nejak dneska zvládol. Pevne verím, že zajtrajší tréning bude o milimetrik lepší. Podarí sa mi urobiť nejaký malý progres v objeme chrbta, ako tréningovom objeme chrbta. Ja verím, že sa vidíme a počujeme aj ďalej v tomto videu. Dobré ráno, piatkový tréning. Dneska to prejdem veľmi rýchlo. Včera bol veľmi náročný deň. Spojil som dva tréningy do jedného, ale už som o tom hovoril predtým. A dneska ma čaká ľahký chrbát, čiže ľahký vrch. Landmine príťaj v predklone. Potom pôjdem nejaké zhyby z bodyweight a s mojou váhou tela iba. Plán je paralelný úchop, čiže supinovaný. Opäť si dám 12 opáčok, aspoň sa teda o to pokúsim. Nasledovať bude môj milovaný pullover alebo banded pulldowns. Potom klasika zadné delty face pulls. A dám si rozpašky v stoji s ultra tenkou mega sračka gumou, ale ktorá je na tento cvik práve tá najideálnejšia, čo som zistil. A nakoniec biceps. Ha. Poďme na to. Je to vybavené, je tu za mnou. Dotrénované tréning išiel, ako som na začiatku povedal. Landmine, príťahy v predklone, výborný cvik. Dovolím si tvrdiť, že lepší než príťahy jednoručky v predklone, napríklad s oporou. Išiel som menej sérií ako minulý týždeň, išiel som 3 série po 8 opakovaní, ale pridal som
2,5 kg ešte váhu, čiže malička okresinka progresu tam bola. Nasledovali zhyby, 4x12, myslím, že tam som narazil na taký nejaký pomyselný strop. Budem musieť buď pridať sériu, znižiť opakovania, prípadne skúsiť nejaké negatívne opakovania, neviem, uvidím, ako sa to bude vyvíjať, aké budem mať na budúce pocity z celých zhybov. Pull bandit, pull downs, teda pullover, ako tomu hovorím ja. Opäť 4 série, 20 opakovaní, fialová guma. Žiadna zmena, žiadny progres, to je len taký pump, trošku tam nahnať tú krv. Nasledovali face pulls, to je základ môjho tréningu zadných delt, ktorý naozaj cvičím asi odkedy som sa začal venovať silovému športu. Tam sa nič nezmenilo, vždycky to bol taký ten staple môjho tréningu, čo sa týka rehabilitácie ramien a síly zadných delt, ktoré sú veľmi dôležité pre silový šport. Opäť som tam mal fialovú gumu, neviem, či som to povedal, asi nie, fialová guma bola. A však si to videl na videu. A nasledovali rozpašky v stoji na zadné delty s tou ultra tenučkou gumou. Keď to človek poriadne skvízne v tej rozpaženej pozícii, tak naozaj je to cítiť aj s touto tenučkou, slabúčkou gumou. Výborný rehabilitačný cvik, taktiež zadné delty zapojíš na maximum. Aktivácia zadných delt, neuveriteľná. A zakončil som to trošku bicepsom, išiel som iba 6 opakovaní v 3 sériách. Bolo tam o kilo viacej, ako som mal na činke v utorok. A mi zdá. Takže taký mini progres na váhe. Zmeny opakovania, ale mal som ísť predsa len dneska ten ľahší tréning. Toľko k tomu, ako to dneska prebiehalo, aké to bolo. Hádam sa mi podarí opäť zajtra zatrénovať na pláne. Ľahké nohy, hádam sparing. Bude nejaký 6 kôl po 5 minút. Tuto stredu mi to chýbalo. Ale je to, jak to je. Treba sa tešiť zo všetkého, aj z každej otrusinky. Buďte pozitívni aspoň trochu v tejto negatívnej dobe. Dík a vidíme sa zajtra. Sobota ráno, plán je dneska jasný, drepy, ľahké, nejaký väčší objem, nasledujú ťahy, tiež ľahšie, uvidíme ako to pôjde, podľa toho nastavím váhu, samozrejme stále RPE systém, čiže chcem sa riadiť podľa toho. Ešte včerajšku po tréningu ránom, ktorý si teraz dopozeral, som si bol zabajkovať a mal som malú nehodu. Trošku ma seklo auto z bajku, nič vážne sa nestalo, som tu, trénujem ďalej, ide sa ďalej. Som mal ešte aj cheat day, respektíve som chcel mať iba cheat meal, na večeru som si chcel dať pol pizze, trošku vína, a keď som si dal trošku whisky, pol fľaše vína, dal som si pol pizze, ale potom som sa docela že dosť opustil so sladkosťami, veľmi som sa prežral, mal som asi gazilión kalórií opäť raz. Čo malo za následok? Žalúdočné problémy, zlý spánok, takže aj tak dneska bude vyzerať pravdepodobne tréning. A čo vám na to povedať? Včerajší deň a celkovo tento týždeň bol veľmi nepodarený pre mňa, ale tak ukončíme to nejak, dobojujeme. A hádam, bude ten budúci týždeň o kúsoček, aspoň dúfam, že o kúsoček lepší. Mám odrepované, dal som drepy 5x5 so 137 kilami, to je plus 5 kilo od minula. Nasledovali mŕtve ťahy, išiel som tentokrát iba 3 série, minulý týždeň som išiel 4 série po 3 opakovania. Tento týždeň som si dal 3 série po 2 opakovania, ale pridal som zase 10 kilo. Zase je to taký malý krôčik späť, pol krôčik pred. To nazvať progresom, pridal som váhu, je to trošku vyššia intenzita, menší objem na to, ale nevadí, uvidíme. Teraz ma už čakajú sparingy, nahodím hrudný pás a ideme trošku posparovať.
Tak a máme po sparingoch odboxované 6 kôl po 5 minút, čo je teda výborný, vynikajúci kardio tréning. Takto na uzavretie celého týždňa, poriadne sa spotiť, poriadne spaliť tie kalórie z predošlého dňa, z predošlého cheat eveningu, ktorý som mal a kde som zožral gazilióny kalórií. Všetko z cukru a samozrejme z tuku, lebo ako inak sa to aj dá, ako inak si užiť ten cheat evening. Však áno, keď sme toto celé uzavreli, tieto sparingy a tréningový denne, alebo tréningové ráno, aby som to tak povedal, prišiel som domov, dal som si kávu, doplnil som nejaké elektrolity, doplnil som tekutiny, nahodil som elastiaky, nejaké funkčné oblečenie, tenisky bežecké a išiel som si zabehať rovnakú štreku ako naposledy. Tentokrát to ale bolo veľmi náročné, bol som samozrejme pomalší po tomto rannom tréningu, teda nohy, spodok, sparring box a išiel som hneď viac menej na to si zabehať 5,6 km necelého, dneska som tam spravil takú smiešnú kľúčku, ušetril som pár metrov. Je to na obrazovke, dal som to, ale vážne bol to grind od začiatku až do konca tentokrát. Veľmi som trpel, moje zažívanie trpelo celý čas po takom obžerstve si dávať takto hneď do obede brutálne tréningy. Zažívaniu sa to proste nepáči. Nie. Hodne, že by bolo asi dať si po takom ozaj, že prežieraní sa len nejakú prechádzku druhý deň a potom začať stupňovať tie tréningy. Ale ja to robím samozrejme všetko naopak, všetko na hlavu. Dal si ťažký tréning hneď druhý deň a potom v nedeľu mám úplne že off alebo maximálne nejaká prechádzka. Takže takto. No ale po behu opäť trošku som sa najedol, doplnil energiu, odpočinul si, doplnil tekutiny a skočil som s rodinou na bajky a dali sme si ešte nejakých 23 km. Ľahké bajkovanie po okolí, po dedinách. Nech sa ešte trošku nadýchame čerstvého vzduchu. To počasie na začiatku vyzeralo super, ale potom začal fúkať brutálne studený a silný vietor. Už to také super nebolo, ale zvládli sme to. V zdraví sme dorazili domov tentokrát a dokonca ani auto nezrazilo, čiže beriem to veľmi pozitívne, všetko dobre dopadlo. A tu by som uzavrel celý môj tréningový týždeň. Videli ste to všetko, čo som spáchal, čo som nespáchal. Verím, že v pondelok začnem opäť trénovať nejak rozumne, bude sa to dať, sú tam malé prekážky, ktoré musím prekonať, ale všetko sa nejak bude dať spraviť, pevne verím. Nemôžem povedať, že som optimista, práve naopak. Musíme bojovať, vždycky je to o tom spraviť ďalší krok dopredu a nič iné mi ani nezostáva. Čiže takto, ešte by som rád pripomenul, ak pozeraš moje video a ešte neodoberáš môj kanál, tak klikni na subscribe, logicky, klikni na ten zvonček, aby si bol informovaný o tom, ak vydám nejaké nové video a samozrejme mi to video lajkni. Taktiež som na Instagrame a na Facebooku. Na Instagrame ma nájdeš ako powersport.sk, všetko malým a spolu. A na Facebooku stačí zadať do vyhľadávania powersport 01, taktiež všetko malým, všetko spolu a veľmi jednoducho nájdeš moju facebookovú fanpage. Myslím si, že to môžem zavrieť. Nič som nezatajil. Prehlasujem, že všetko bola pravda a hádam sa vidíme aj pri nejakom ďalšom videu. Čaute.